Ideme teraz dole. A čo si favorita? A potom tam možno sami vrch. Ku oblákom. A vieš, čo sa mi páči? Že sme tu veľmi... Však to je čisto, Paulino, ty vidíš? Nikto tu nie je, ani v lese, ani na lanovke nikto nejde. Nikto nie je na lanovke, len ja a ty. Veveričky, psi a medvede. No. A Tak medveď... to je ešte totálne zabudnutá krajina. Hej, ale medvedie môžu už loviť. No tak medvede majú to dobré. Ale medvedie nič nebudú. Jaké malé vtáčata počuť hore na strome. Hej, zatiaľ musela smere. Máme tu zase nejaký riadny rozdeľovník. My pôjdeme smerom doľava. Paulino. Doľava som hovoril, áno. Tadiaľ to ideme. Hustý les. Poď, tady teče potvočík, Paulino, pozri, cez cestu. To je radši dosť. Ja mám taký dážnik aj veľa z toho. Dobre, Aj dážnik pred dážďom. dobre. Musíš radšej vyrobiť pod cestou, jak som išiel. Huba. No, máme tu taký rozdeľovník, to je už chata asi. Mamko, sme na chate. Tak to nejako vyzerajú horské chaty v bulharských horách. Čo, Paulino? Áno. Dobre spať hore. Tu je voda. Ručno. Také miesto na posedenie. Možno to bude otvorené na chvíľu. No poď, Paulino, poď.
Áno. Tu som. Ideme si dať pivko, ne? Guľaš navarený. Cítiť ho. Aj oni idú toto trasu, vidíš pred nami, čo sú. Idú táďal. To ľudia. Odišli predtým, jak vy ste tu prišli. Ohnisko. Interiér chaty, vidíš? Také horské. Máme tu tiež pecku. Čo si môžeš kúpiť. Stoly, dá sa dať čo aj zakúsiť, zjesť. Vidíš, pekne, ne? Čo? A tu spí. A to je dom. Tu sa sušia bylinky, vidíš? Všetky bylinky sa sušia, vidíš? Pozri tam. Aj tu aké pekné bylinky. Pozri. Z toho budete tam robiť čaj, keď prídu v zime títo turisti. Máme 3,5 za sebou. No. Usi mu. No usi mu tam. Ufi, daj mi ďalší. Počkaj tu chvíľku. Taký Indian. No. Mašujica. No a? Aj nov, ne? Vlastne. Povica máš čo riadok. Vidno, že si jedol čiže riedky. Poď pozri, čo to tu je. Kamera, vidíš? Kde? Tu na tom stope je kamera. Aha. Nemôžeš tam ísť pozerať, preto máš kameru. Vidíš, ne? Ale ešte na nás nevidí. To ešte na nevidí. Ale teraz Teraz vidí. Oče,
tam je čo predu? Čo? Medveď? Není medveď, je medveď tam. Pozor, bo tie ponoha chodia. Parkujem na mravenisko obrovské, ne? Vybudovali so svojimi maličkými vlčkami, keď ich niekto nezabije. Aj dievča, pozri, vidíš bicykl? Ani nedržia. Santa Cruz. Ani Moje nedržia. bicykl. To možno sparkuje na banku, si zavesia tu na vysí na tom bicyklu, vidíš? Santa Cruz. Pasko, kuku, trošku zanako. Paráda, mamka. Paráda, mamka. Ahoj. Trocha sa tiež bojíš? A čoho? Výšky a ideme. A čo máme pred sebou, jakú cestu? Fajne pokropuje.